Zdravím. Takže ďalší diel môjho videoblogu je už štvrtok a už sa patrí niečo povedať konečne po 4 dňoch, som sa nezval. Takže posledný týždeň bol úplne skvelý, sa udialo kopu vecí. Hneď od pondelka som išiel s Erasmákmi na živý večer, Erasmácky, a už akože nebudem hovoriť už denník a všetko, kašľu na to, proste to má význam. Budem hovoriť nejaké myšlienky, že sa proste deje a tak. No, že proste som sa nejak zoznámil s tými Erasmákmi, že Erasmus je vlastne výmenný pobyt pre všetkých študentov akože v rámci Európy, ktorí majú nejaké dohody tie univerzity medzi sebou a chodia študenti do iných krajín. A takto proste Erasmáci prichádzajú do Prahy buď na semestr alebo na 2 semestre, čiže na rok. A teraz vlastne bol Orientation Week tento týždeň, čiže orientačný týždeň, že sa vlastne každý deň čo dialo, sa akože robili nejaké či už party alebo nejaké stretnutia a tak, aby sa ľudia proste navzájom zoznamovali, tí Erasmáci, aby trochu spoznali Prahu, čo videli. No a ja som sa do toho akože pripojil, v piatok sme išli do nejakého podniku, proste do nejakej hospody, ako sa povie po česky, a som tam v začiatku poznal akože iba Vaniu. No a teraz úloha bola nejak sa dostať do tej komunity, proste nejak sa s nimi normálne skamarátiť proste, lebo som stále chcel mať akože nejakú partiu kamarátov, z ktorého sa nejak častejšie budem vidieť, nejaká taká skupina, ktorí sú takí cool a tak, a zistil som, že sa kamarátiť s tými ľuďmi, čo sú na mojej koleji, to je dosť akože bieda, lebo tých pár kamošov, čo mám teraz, tam, tak strašne akože také, že iba proste hulia, fajčia tak, že to mi tak nedostačuje a nie sú nejaké holky. A potom iné proste snahy, čo boli, tak z toho skotali na základe toho, že nie je to o tom, čo človek robí, ale aký ja proste, keď tí ľudia raz sú takí, že sa nemajú chuť socializovať, nemajú chuť sa baviť, akože chodiť vonku a všetko, tak to proste aj keď idem, ako budem volať vonku a presvedčiť, tak sem tam pôjdu, ale to proste nie je o tom. Že napríklad Honza, ako kamarát tu z koleje, čo teraz robí nejaký 4. ročník či aký, tak proste on som si myslel, že je nejaký taký, že v pohode typek. No a teraz to akože ťažko hovorí, lebo nechcem akože hovoriť, ale myšlienka je o tom, že on vlastne sa snažil nejak zbaliť holky. A to akože zbaliť holky sa učí nejaké pravidla, proste čítal to nejaké knihy a tak, a sa snažili nejak oslovať proste v tramvaji, v električkách, že akože v metre na ulici a nejak proste ich zriešiť, hej. Chodil kvôli tomu na nejaké, akože a teraz, aby proste bol nejaký zaujímavý, tak sa nájde nejaké krúžky, nejaké proste športy, nejakých proste kamošov, proste ide na nejakú diskotéku, hej, a všetko tam tancuje, proste je cool. A vlastne o tom, že vlastne tie holky nejako chceli a tak, že bol niečím zaujímavý. Lenže toto je všetko iba predpáka, pretože on taký v skutočnosti nie. On si nakoniec našiel holku Ilonu, v máji si našiel, keď som s ním bol akurát v jezde na pažbe, a teraz vlastne ju má. A v kuse, keď ho vidím, tak vlastne iba na internete proste hrá tam nejaké online hry a toto, že vlastne to je to, čo akože jeho baví, že nejak nepotrebuje sa socializovať, akože tak, nie že socializovať, ale nepotrebuje taký štýl života žiť, a keď začal žiť kvôli tomu, aby si našiel frajerku. Čiže to je vlastne také ako keby pretvarovanie sa proste. Že nie je taký ako keby úprimný k sebe. No a je to v pohode, že každý si proste robí, čo chce. Že je to trochu blbé, že nemohol, no proste tak to je, že nemohol proste byť taký, že hrá nejaké hry na internete, čo teraz hrá, a taký v kuse rozpatý, proste sa mu nechce a tak, a ten radšej ide, ale taký, že nejak nepotrebuje mať nejak veľa kamarátov, nejakú partiu, proste nie taký energetický ako ja som, dajme tomu. No a vlastne, keby si našiel frajerku, ktorá je tiež taká istá, to je úplne všetko v poriadku, nemusel by nikdy nič riešiť. Akorát, že v takej oblasti to už je až taký extrém, takého akoby asociálne alebo niečo takého, že vlastne tam už nie sú nejaké ženy, ktoré by si dali proste nejak nájsť a všetko. Takže potom sa človek musí akože vrhnúť nejakým takým metodám, pomockám, ako zbaviť ženu, to volá pick-up. No a to je vlastne niečo. No a potom s takými ľuďmi sa baviť, tak to je proste také ako keby násilné, že ich ťažko tak ide dokopať, a oni keď tak idú, tak nejdu tam kvôli tomu, že oni sami chcú tam ísť, akože nejak úplne znútra, že sa chcú strašne baviť, ale za nejakým dôvodom, že to je proste iba účel ísť na nejakú party.
a to je o ničom, hej. Takže kvôli tomu vlastne som chcel z nejakých stát, akože spolu ľudí, čo ja nepotrebujem iba chodiť na nejaké party, aby som bal holky, hej, že to je úplne také proste účelové, nie? A sa proste chcem baviť, chcem mať zábavu, nebudem športovať kvôli tomu, aby som mal pekné telo, aby ma chceli dievčatá, ale proste lebo chcem športovať, nie? Že to je ten dôvod. A dievčatá potom sú vedľajší produkt. No, a tak dúfam, že som to zrozumiteľne vyjadril. Takže raz mám takých úloh. A teraz bola Viktória, ktorú som stretol, ako som už hovoril v minulom videu, a ona sa akože bavila sa razmákmi, tak ja som akože chcel strašne nejako do toho dostať, tak som zraz akože uchopil. No a vlastne človek, keď je taký, ako sú oni, tak nemá problém sa k nimi baviť. To je zistenie, ktoré som zistil tiež v lete, že vrana k vrane sada. Je sa akože ho povieš, že vrana k vrane sada, ok, a akože čo teraz, hej, akože nič, ale je to fakt, akože strašne, to má hĺbku, strašne akože to je múdra myšlienka. No po zbytočne asi budem hľadať nejakú, dáme tomu frajerku, ktorá proste nejaká je, keď ja takými nie som, proste nikdy nebudeme spolu, hej, akože nejak dobre vychádzať, sa nikdy nebude dariť. Tiež proste akože moji kamoši, hej, že akože sa hrá na veľkých pick-uperov, že akože chcú baliť holky a tak, čítajú o tom strašne veľa akože vecí a potom idú na nejakú party a tam vlastne robia nejaké finty, triky, proste majú nejaké akože hlášky myslené, nejaké príbehy naučené, proste také hladiny, nie, ale proste on taký nie, a aj keby ju zbal, tak proste maximálne na jednu noc a to proste tá holka potom vidí, nie. Proste každý si musí nájsť takú, ako chce, keď je taká nejaká party holka, tak nejakého takého party chalana, keď je proste taký chalan, taký, čo má rád počítačové hry, tak akože buď jeho chyba, alebo nech si nájde takú holku, ktorá má rád počítačové hry, no a taká si nebude nikdy nejaká zaujímavá, zabavná, no ale potom aj on si musí uvedomiť, nie. Preto napríklad, keď ja posilujem, tak nerobím kvôli tomu, aby som našiel si holku, ale proste, lebo ja chcem mať pekné telo, lebo vďaka tomu akože, ak chcem sa nájsť akože holku, ktorá tiež má pekné telo. Nelo vlastne akože, aby som mal čo ponúknuť do tej výmeny. Takže vlastne, neviem, niečo som chcel povedať. No ale je to akože dôležité to zistenie, že vrana k vrane celá, hej, že takí ľudia proste si automaticky rozumieme sadnosti. A teda keď ja teraz chcem mať nejakú akože úplne super komunitu, hej, nejakých raznakov proste divých, alebo nejakú partiu ľudí sa s nimi baviť, proste byť obľúbený, proste akože mať v kuse nejakú zábavu, kamoš, vlastne to je to, čo všetko akože som, odkedy som prišiel v Prahe, vlastne riešim. Nie ako keby som si riešil komplexy zo strednej školy, keď som taký bol trochu divnejší, tak ja potrebujem taký byť vnútri, a nie iba na povrchu. Ja sa potrebujem akože úplne taký byť v skutočnosti. Našťastie ja taký som človek, že ja som taký proste úplne taký veselý, zabavný, vtipný, strašne energeticky proste otvorený, že sa akože nehambím a bavím sa a chcem akože mať kopu kamošu. A taký som bol aj akože na základnej škole, úplne som bol jeden z najpopulárnejších detí v triede. A potom proste akéby, či už kvôli učiteľke na základnej škole, ktorá vlastne ma začala tak úplne ubíjať, lebo som strašne veľa vyrušoval, že som začal úplne byť taký tichý, alebo proste kvôli proste nejakým z rodiny nejakým týmto tlakom a potom, že som akože začal hrať počítač a potom tam boli ešte aj bloky z toho, že som nejako nechcel hrešiť a všetci potom okolo hrešili, tak som potom nemal zrazu čo povedať, lebo sa nedal takto vyjadrovať a vlastne som potom bol ticho a proste vznikli nejaké psychické bloky, tak som nebol taký úplne taký cool a taký v pohode, hej. A teraz vlastne sa to snažím akože všetko akože tak vrátiť späť a akože byť najlepší, hej. No tak, čo som to chcel povedať. No tak vlastne taký akože ja môžem byť, hej, že to je, ja sa teraz vlastne vrátam k svojej prirodzenosti, nie že by som sa nejak predstaroval. A akože možno sa niečo mením, nie, že som viacej proste uvoľnejší, open-minded, proste sa akože viacej bavím s novými ľuďmi, s tými dneska úplne proste super, idem si akože vonku z metra, nie po schodoch, neboli tam eskalátory a vidím ako dve nejaké Číňanky, úplne také úcta a jedna akože bola taká, akože mala úplne taký strašne ťažký kúpor, hej, že akože ťažšie ako tá druhá, tak som povedal, že môžem ti pomôcť a proste som ho vzal a som jeho vyniesol po schodoch, nie. A je to proste, že prečo nie. No a taký som vlastne k tým raznákom a vlastne taký, akože som úplne akože v pohode sám s sebou, hej, a oni sú tiež takí, takže si rozumieme a sme spolu, hej, takže potom to nie je nejaký problém. Potom to je, že to nie je teraz nejaká príručka, že čo musíš spraviť, že ísť tam a s týmto sa baviť, s týmto sa nebaviť, s týmto byť toľko a hovoriť také hlasité hlášky. Nie, to je proste o tom proste byť taký ako oni. Proste taký úplne od prirodzená, to sa proste nedá
prekryť, hej. Podvedomie je strašne silné, pretože všetky tie signály sa vysielajú v kuse a všetci to zachytávajú, to sa proste nedá proste zmeniť, hej. Takže keď niekto proste taký je, že to také nechce robiť, a to sa aj všimol, všetci tí balíči holiek, oni proste nechcú mať kamarátov, kamošov, oni proste idú rovno do klubu a tam chcú mať rovno proste holky. A ja chcem mať proste partiu. A my sme takto sa v pondelok spoznali s kopou ľudí a v utorok sme potom boli v retre a som tam poznal 10-15 ľudí proste a potom nebolo problém sa s ďalšími zoznamovať a zrazu vyzerala diskotéka úplne iná ako predtým, keď som tam bol s nejakým kamošom, len kvôli tomu, že sme bavili holky, dajme tomu, hej. Alebo proste sa nejak bavili a tak. Takže zrazu to je všetko také úplne také normálne a také lepšie, hej, takže z tohto pohľadu je pick-up taký trochu akože vadný, no ale je tam strašne veľa inak psychologických vecí, ktoré sa akože pomáhajú. Práca proste s myslou, s psychikou, s zabranami, s mentálnymi blokmi, potom s morálnymi proste zabranami spoločnosti nezmyselnými, akože nejak prekonávať a analyzovať a mi to strašne otvorilo oči, mi to strašne pomohlo. To by bolo na dlho všetko toto rozoberať a hlavne úplne to idem od vrchu, takže akože nikto tomu vlastne nerozumie, čo tu hovorím. No ale to jedno chcem povedať, že nie je to o tom, čo robíte, ale aký ste. To je proste úplne základ. A tak som sa dostal do tej Erasmus partie a je tam úplne v pohode, je tam akože super, sa bavím s kopou ľudí, proste poznám kopu kamošov. Boli sme v tom vetre, včera sme boli v K4, som tam bol asi od 12:30 do nejakej 9:00, tam prišla Katka, proste už sme úplne spolu. Že akože tam akože bavíme, ma to celkom, akože aj celkom baví, nie takú trochu extravaganciu, že som sa najprv zoznámil s 2 francúzskami a som akože vedel, že Katka sa chce prieť, tak som povedal, že mi podržte miesto, za chvíľu sa vrátim a prišiel som s Katkou a sa pred nimi začali boskávať, že také to je proste srandovné. No a proste úplne sú to všetko, hej, takže som rád, akože sa mi plný sen, nie je proste najväčší sen na frajerku, druhý najväčší sen, alebo neviem, čo druhý najväčší sen, ale ďalšia proste taká menší sen z posledného času, proste byť v takej partii proste a tak a už začínam akože byť skoro úplne zahojený, že už úplne akože nemám nejaké problémy s ničím, lebo s láskou to je úplne to isté. Ja treba baliť holku, lebo ja chcem zbaliť holku a chcem s ňou robiť také pohyby a hento, ale treba proste zbaliť holku, lebo ja proste sa cítim taký, že cítim sa proste na vzťah a chcem niekoho ľúbiť a proste mať rada a vlastne tú skutočnú podstatu proste. A keď toto sa akože takto človek zmení, vlastne sa vtedy stane pripravený mať holku, tak potom nie je problém nájsť vôbec. Hej, potom to je úplne ľahké. Teraz to akože takto pozorujem. Ak im povedal ten Rumún, že keď budeš pripravený na vzťah, tak potom si ho nájdeš hneď. A je to pravda. Ja teraz sa s nimi pripravený, že by som si teraz nemal problém nájsť, lebo teraz sa zmeniť sama, nie nejaké robiť akože stinky a tak. Hej. No a to je asi všetko, no, lebo viem, že už aj takto video je extrémne dlhé. Je to na dlho, no, budem robiť veľa videí. Teraz som dneska robil zápočty, som zháňal, som nejakých 8 profesorov obehal a čakám teraz na ďalšieho profesora na to byť v miestnosti a nie je tam otvorené, je tam zasvetené a on tam nie je, tak teraz na ňo čakám. Dobre, dalo by sa veľa kecať, možno spraviť ďalšie video, zatiaľ čau.